Psychologické výskumy ukázali, že existuje niekoľko spôsobov, ako motivovať a nenápadne donútiť ľudí, aby robili to, čo chcete. Tu sú niektoré z nich. Efekt chameleóna. Ak chcete u ľudí vzbudiť sympatie, skvelou taktikou je stať sa ich zrkadlom a napodobňovať reč... Ja furt už aj Gavrabín hovorím. Napodobňovať reč ich tela. Človek totiž bude viac naklonený konverzácii s človekom, ktorý má podobné gestá či pohyby. Potom napríklad rozprávajte rýchlejšie. Ak rozprávate rýchlejšie než zvyčajne, človek má väčší problém spracovať to, čo hovoríte. Alebo povedzte ľuďom, že nemusia súhlasiť. Udelenie tohto privilégia ich často motivuje splniť vašu požiadavku. Skúste použiť frázy ako je to na vás, samozrejme nemusíte, ale a tak ďalej. Tak podobne. Niektorí muži radi používajú vetu urob ako myslíš. Ja mám jednu kamarátku, ktorá prišla autom a vyniesla si, vyložila z auta vianočný, veľkonočný, veľký nákup a ešte kúpila aj prepravku piva ťažku. A keď to mala pri aute, zatelefonovala mužovi a povedala, mám ten nákup, hádam vyniesť sama. A on jej povedal, urob ako myslíš. To vlastne ide o také presvedčovacie schopnosti. A my, keď sme teraz v tom volebnom ošiali, áno, však furt sú nejaké voľby, tak ja obdivujem toho nemenovaného, ktorého sme raz menovali. Áno, že presvedčil také obrovské množstvo ľudí. Všimnite si, že nemenujem, áno. Niečo v ňom musí byť. Ja sa aj bojím povedať, že čo by to tak asi mohlo byť, ale ty ho výborne napodobňuješ. Viete, v tých voľbách ja vám poviem jeden svoj príbeh. Ja som kedysi bol v politike, 5-krát som bol vo voľbách a raz na mňa vykríkol niekto, príď k nám do krčmy v Batizovciach. Tak samozrejme, o 2 týždne som tam bol. Sadol som si do také extrémne vedľa výčapu, ešte aj s takou buňkou, ktorú som už tam mal v tej strane, ktorú som vtedy práve založil. Bol nás asi 7. A odrazu od toho výčapu sa odčlenil taký veľký chlap. Na ramenách mal takú opicu, ktorá mala viac ako niekoľko dní. Dlho ju tam musel nosiť. A prišiel tak úplne na dotyk ku mne takto. Stál pri tom stole. A povedal, ja som Jano. A pozeral, hovorí, ja som Milan. No. Ty si bol dobrý herec, ale si na... politik. Hovorím, dobre, áno, ale príď za mnou si podebatovať, keď ja budem opitý a ty budeš triezvy, dobre? A to bolo v apríli. A Jano hovorí, ale to nebude tohto roku. Ale ono, tieto vzťahy ako celkovo a tieto signály, že to je naozaj, že ako ak to čítam, to je veda. Ako, ale keď dám taký príklad, že ženy napríklad v plavkách ukazujú 90% svojho nahého tela a mňa veľmi teší, ja že... Ja už len tých 9. Ale... A to 1%, pre toho... A 1% je dobrá šanca pre mňa, áno, ale že ženy v plavkách ukazujú teda 90% toho nahého tela a mňa teší, že slovenskí muži sú natoľko zdvorili, že sa pozerajú len na tie zakryté časti. Ale mužov frustruje... Iba jeden pochopil. Ale... Mužov frustruje to, že nerozumejú tomu, ako ženy rozmýšľajú. A ženy zase frustruje, že rozumejú, ako muži rozmýšľajú. A žena niekedy potrebuje aj ubezpečiť, že napríklad, že keď ti povie, že chceš ma vidieť na sratu, tak práve potrebuje ubezpečiť, že nie. Hej? Nechce ma ťa vidieť na sratu. A preto... Páni, podľa mňa stačí iba byť akože rada pre vás, že stačí byť iba, že trošku gentlemana, používať takt a žiadne nemusia byť efekt chameleóny a tak, že treba proste používať takt, nebyť sedlák a byť akože normálny a keď vám žena povie, že je mi zima, tak tvoja odpoveď nemá byť, že aj mne. To stačí. Ja som sa...
Ja som sa pri tej vete, že povedzte ľuďom, že nemusia súhlasiť, to neviem, či vy ste to tak mali, ale to naša mamina, však nás je 7 detí, čiže to mala ťažké a to bola taká aj veta, že presne tie výchovné metódy nás chcela, že viete, ja nechcem tu byť ako nejaký generál, ktorý rozkazuje len, však vy musíte byť samostatné osobnosti, vy kľudne môžete niekedy aj nesúhlasiť. Tak ja som tak povedal, tak ja nesúhlasím. A hovorím, no vidíš, a to je tak všetko, čo môžeš. Nie, Tomáš mi teraz pripomenul tiež takéto, že jak rodičia, keď nám hovoria veci, že my sme mali chatu v Bobrovci. A sme tam chodili na prázdniny celá rodina, to ešte bolo dávno, 4 deti vzadu, nepripútané, niektoré aj oproti. A my sme tam museli čušať v tom aute, ticho byť, lebo otec vpredu šoféroval a hneď ako ruka išla. Jedna aj babka, keď tam sedí, hneď drp jedna, ale raz som akože robil neplechu a niekde pri Banskej Bystrici otec hovorí, že Mišo, prestaň, lebo ja to otočím. A ja som na to povedal, no buď frajer, otoč to. On to otočí, ale všetci sme domov.